Držíme palce. Ještě to fotí úplně rozmazat, já nevím. To foť rovno. Kdo čo robí? Čo? Aha, Ja fotím, ona ja natáča. natáčam. Netvar sa jak exot. Počkaj, vrátime a ani tam budeme. Pred vami, že 3-4 razy dezinfikovať, aj zvonku, aj znútra. Hen, tak dopadne Sonia. Soni myslí na toho. Pred tebou. Ihlička sa otvára pekne. Všetko sledujte, ne? Ja neverím, že ona tu je. Že? No. Dobrý nášel si čakať, ja? Máme čo? Every day I'm shuffling. Počkaj, natočím toto. Krásna. Naozaj. Neboj sa. Ja som sa na to dala. Klídek. Jak u zubara, Sonia, jak u zubara. Čo by ťa držali za ruku? Ne, nerobte to. A tak píše tu terek. Žuhnite je to fixkou, že aby videla. A my som zadela. že či... Tak je tu. Tak to chceš Mariana? Trošku ďalej, alebo tam? Podľa mňa tam, Že to je pekné. No dobre, tak tam. Či čo hovoríš? Hej. Tam ti aj krúžok bude dobrý, keby si chceš. A keď krúžok, tak musí byť bližšie, aby ho nemala potom moc veľký. Dobre, takže ideme. Keď vy chcete, tak toto Môžeme. Choď tady, Super. idem. Super, ďakujem. Ona to prežila. No jasné. Ty vole. Stačná. Soni. No, dva také malé ťahy spravíme a hotoví. Už len kolíčka. Si dneska nemala povedala jednu, lebo jak som boli vonku, Ono nezlaknúť sa, že to je veľké a to musí, lebo pera trošku opuchne a hrať sa s tým. Mŕte. Jazdokne. Ja na krv? No ešte čo? Ani klapka. No a nič, povedz. Tak tento zasuniem, že aké to budete mať. Aha. No, si chadielko. Pekné. Nádhera. Nech sa páči.